Ahojte, ja som Sima. A ja som Mirka. A vy sledujete reláciu Ženy o technike. V minulom dieli sme sa bavili o kombinácii teplného čerpadla a fotovoltických panelov. No a dnes tu máme ďalšiu veľmi zaujímavú tému, ktorú sme tu ešte nemali a budeme sa baviť o radiátoroch. Preto tu máme aj nášho cteného hostia, ktorého nám ako už zvyčajne predstaví Sima. Dnes tu máme obchodno-technického zástupcu pre Slovensko zo spoločnosti Corrado Mariana Ivančíka. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň, zdravím vás. Čaute. Dostanem sa rovno ku koreňu veci. Ja som veľmi rada, že sa bavíme o radiátoroch, lebo ľudia možno aj v panelákoch a rodinných domoch, ktoré sú staršie, lamentujú nad tým, že nemajú podlahovku alebo nejaké stropné vykurovanie, chladenie, takže čo s tým? Povedzme si, že ako navrhnúť správny radiátor? Návrh správneho vykurovacieho telesa môže pozostávať z viacerých rovín. Samozrejme pri návrhu telesa je najdôležitejšia tá technická časť, to znamená stanoviť tomu radiátoru správny výkon, alebo teda vybrať radiátor podľa správneho výkonu. Túto časť otázky musí zodpovedať teda projektant vykurovania, ktorý vypočíta tepelné straty objektu, následne jednotlivých miestností. Tepelná strata je údaj, ktorý je vlastne udávaný vo watoch. Ďalšia rovina, ktorá radiátory pri výbere, ktorú zvažujeme pri výbere toho správneho telesa, je samozrejme jeho dizajn. Spoločnosť Corrado ponúka viacero variácií. Samozrejme okrem toho štandardného prevedenia ponúkame nejaké prevedenia s hladkou čelnou stenou, dizajnové prevedenie s hladkou čelnou stenou s horizontálnymi prelismi. Čiže ten dizajn tam potom tiež zohráva svoju úlohu. A tretia rovina, do akého priestoru ten radiátor, to vykurovacie teleso plánujeme osádzať, hej. Obývacia miestnosť, predsieň, kúpeľňa, prípadne nejaké priestory so zvýšenou vlhkosťou. Dobre, ako správne umiestniť taký radiátor? Umiestnenie vykurovacieho telesa je veľmi dôležité, má zásadný vplyv na teda tepelnú pohodu v miestnosti, ktorú potrebujeme vykurovať. Najčastejšie umiestňujeme okno samozrejme pod okno. Okno ako najväčší zdroj tepelnej straty v miestnosti, a teda aj použijem výraz zdroj chladu. Umiestnením radiátora pod okno docielime to, že radiátor samozrejme posiela teplo nahor, tak vytvorí teplnú bariéru medzi tým studeným oknom a miestnosťou a tak vlastne docielime teplnú pohodu takú, ako si predstavujeme. A keď mám francúzske okno? Máme riešenie aj pre takéto prípady. Hej. Môžeme použiť vertikálne teleso, ktoré umiestníme pri okno. Prípadne môžeme ešte francúzske okno, alebo teda riešenie francúzske okna doplniť o podlahový konvektor, ktorý umiestnime pozdĺž vlastne línie presklenia. Takto tiež vytvoríme určitú tepelnú bariéru medzi vnútorným priestorom a samotným presklením. Dobre, povedzme si teda ešte, ako taký radiátor funguje. Výkon radiátora ako vykurovacieho telesa pozostáva z dvoch zložiek výkonu. Jedna je samozrejme tá konvekčná, ľudovo povedané je to ohrev vzduchu, čiže radiátor svojou spodnou časťou nasáva studený vzduch, ktorý sa drží v dolnej časti miestnosti, nasáva ho, vnútri telesa sa vzduch zohreje, hornou časťou vchádza do priestoru, vyfúkuje ho v podstate smerom nahor. Takto vzniká cirkulácia v miestnosti, to znamená, že radiátor potom ohrieva aj priestory, ktoré sú viac vzdialené od vykurovacieho telesa. Druhá časť výkonu je sálanie. Je to tá zložka výkonu, ktorá pri radiátoroch nie je až tak veľmi známa, a ktorú sa počíta, alebo teda ktorú ľudia poznajú. Je to vyslovene to, čo radiátor posiela do priestoru na báze, keď použije výraz infra, hej, čiže to sálanie, také ako poznáme napríklad z kozubov, prípadne kachiel, alebo teda nejakých slnka, ohňa. Je to nie je príznáma zložka výkonu radiátora, ale veľmi podstatná pre teplnú pohodu ľudí, ktorí sa v ňom nachádzajú. Čiže radiátor ako vykurovacie teleso kombinuje obidve tieto zložky, ako jedno z mála vykurovacích telies. Ale teda mohli by sme plynule prejsť k tomu, keď už vieme, ako fungujú, tak aké typy radiátorov poznáme?
Je tam široká škála delenia, ja by som to zobral tiež ako radiátory Radík, ako môžeme teraz vidieť toto teleso, ktoré je pred nami. Je to panelové vykurovacie teleso, v podstate ako všetci poznáme. Tento radiátor je najvyššie opatrený hladkou čelnou doskou. No presne, my sme sa báli, že je to opačne položené, že tá hladka má byť pri stene. Nie, je to položené veľmi správne. Hej, tá čelná doska v hladkom prevedení zabezpečí také viacej splynutie telesa s interiérom. Čiže to rozdelenie sortimentu môže byť fakt z rôznych hľadisk. Ja som to už spomínal na začiatku, môže to byť technické hľadisko, čiže radiátory podľa typu pripojenia, bočné, spodné, je tam proste nepreberné množstvo. Spoločnosť Corrado má toto vyslovene ošetrené, že ponúka radiátory, ktorým je možné riešiť pripojenie skoro na takmer na každú situáciu na stavbe. Podľa použitia kúpeľňové radiátory, podľa samozrejme nejakého vizuálu, dizajnové radiátory. Čiže tá škála delenia je nepreberná. Možno, že skôr by sme to mohli prejsť nejakému konkrétnejšiemu riešeniu, pretože asi na každej máme nejaký. Ja tu mám takú jednu veľmi zaujímavú otázku, ktorej moc ani nerozumiem. Ako sa ti tam dostala? Ako sa mi tu dostala? S akým zdrojom tepla a teplotným spádom môžeme počítať pri týchto radiátoroch? Ja by som sa pristavil pri pojme teplotný spád, hej. Je to vlastne, je to teplota vody v systéme, alebo teda keď to poviem zjednodušene, teplota vody, ktorá do radiátora vstupuje, prívod, a vlastne druhý údaj je druhá teplotná hodnota, čiže teplota vody, ktorá z radiátoru vychádza. Prívod, spiatočka, teplotný spád, hej. Ten rozdeľujeme podľa zdroja tepla. Môžem to dať do nejakých pár kategórií, tak jedna kategória sú samozrejme plynové kotle, atmosférické. Tie momentálne produkujú vodu o najvyššej teplote, čiže teplotný spád, taký ten štandardný 75 prívod, 65 stupňov Celzia spiatočka. Kondenzačné kotle, ďalšia kategória, veľmi populárna. Výhoda je v tom, že majú vyššiu účinnosť, využívajú teda kondenzáciu a fungujú na teplotnom spáde nižšom, plus minus 55 stupňov prívod, 45 stupňov spiatočka. Tretia kategória, ktoré sa samozrejme asi chceme všetci dostať, sú teplotné čerpadlá a tie vlastne vykurujú tú vodu aj na nižšie teploty. Tým pádom čím vyššia teplota, tým vyšší výkon, naopak čím vyššia teplota, vyšší výkon. Ľudovo povedané, veľmi jednoducho. A existuje nejaká norma alebo niečo, že aká maximálna teplota môže byť na ploche toho radiátora, že aby sa ľudia nepopálili, alebo ako to je? Je to subjektívne, je to pocitové. Volakedy pred dávnymi časmi sa ešte pracovalo s teplotným spádom 90 stupňov, prívod 70 stupňov spiatočka. Energeticky neefektívne a ako si sama spomínala, tak často sa môže stať, že už tá povrchová teplota bola na dotyk veľmi, veľmi nepríjemná. Spomenuli sme tepelné čerpadlá. Takže ľudia, čo majú tepelné čerpadlá, nemusia zúfať, že nemajú podlahovku, ale môžu mať teda aj vykurovacie telesa ako radiátor. Presne tak. Možno, že panoval nejaký úzus v mysliach ľudí, v pocitoch, že teda radiátor ako vykurovacie teleso sa nezlučuje so systémom tepelného čerpadla. Ja si dovolím tvrdiť, že tomu tak nie je. Keď to poviem jednoducho, radiátor spojený s teplným čerpadlom musí byť povedzme väčší, hej? Alebo vyšší, alebo teda hrubší. Lebo tá teplota vody je nižšia, že? Lebo teplota vody je nižšia. A čím vyššia teplota vody, tým nižší výkon. Naše riešenie, ktoré sme teda ešte vyvinuli špeciálne pre účely vykurovacieho systému s teplným čerpadlom, je teda Radík V-Power. Môžete ho vidieť teda tuto pred nami. Máme tu taký jeden žijúci exemplár. Je to radiátor, ktorý má osadený ventilátorový set na jeho vrchu, ktorý výrazným spôsobom podporuje konvekčnú časť výkonu telesa. Znova opakujem, konvekčná časť výkonu radiátora je tá, ktorá vlastne zohrieva vzduch, aj prúdenie vzduchu, vytváranie cirkulácie. Je to pre teleso dvojplatňové 22, ovládanie jednotlačítkové, veľmi jednoduché a v podstate koncipované tak, aby to zvládol ktokoľvek laik úplne v pohode. Aj teda ženy v technike. To my už nie sme lajci predsa. Jasné, počuli si práve, čo som teraz povedala? Haló? Dobre. Bavili sme sa tu už o tom dizajne.
A to sme sa bavili teda o tých rôznych mriežkach, že či môžu byť rovné, teda ploché alebo také nejaké. Vieme si vybrať aj z nejakých farebných mutácií, alebo existujú nejaké iné dizajnové radiátory? Dizajnové telesa, my sme to už načetli a vlastne vidíme to aj pred sebou. Čiže pred sebou vidíme radiátor s hladkou čelnou stenou. V našom obraze to nazýva plán. Je to proste radiátor s hladkou čelnou stenou. Potom som spomínal s hladkou čelnou stenou s horizontálnymi prelismi. Farby. Ponúkame štandardne v podstate takmer každé farebné prevedenie. Máme nejaký štandardný farebný vzorkovník, ktorý sa nachádza v našom katalógu. Okrem toho vieme použiť ďalších zhruba asi 100 prevedení z aktuálne platného RAL vzorkovníka. Ak hovoríme o dizajne, rád by som ešte spomenul našu radu Coraterm, už som ju raz spomínal. Ja by som teda rád pre tých, ktorí majú radi ucelený dizajnový štýl v rámci svojej domácnosti, tak telesami Coraterm je možné vybaviť komplet celý byt, dom. V podstate máme tam telesa Coraterm, ktoré sú od predsiene, chodba, obývacie izby, kúpeľňa. Čiže máme riešenie v rámci telies Coraterm ako jednotného dizajnového štýlu pre každú miestnosť v byte. Ak to budem konkretizovať, predsieň, teleso vertikálne, orientované, reflex so zabudovaným zrkadlom, použitím príslušenstva na toto teleso vieme urobiť z tohto telesa v podstate viešiakovú stenu. Telesa Coraterm horizontál pre obývacie priestory, chodbu. Pre kúpeľňu vieme ponúknuť teleso Coraterm Aquapanel. Takto docieliť jednotný štýl v rámci celej domácnosti. Keď teraz niekto pozerá, čo má starší typ radiátora a povedal si, že tiež by chcel dizajnový, tak musí ho meniť celý, alebo je tu nejaká možnosť zázračná pre neho? Mysleli sme aj na takýchto ľudí, aj na takéto prípady. Spoločnosť Corrado ponúka tzv. Planset alebo lineset, kde je možné osadiť takúto hladkú čelnú dosku už na jestvujúce teleso. Montáž je extrémne jednoduchá. V podstate rekord, čo sme namerali na jednej profesnej výstave, tak to bolo 18 sekúnd. A v tých 18 sekúnd nebola len výmena hladkej čelnej dosky, hladkého čelného panela, dokonca aj bočníc. Hej. To znamená, že človek si vie vynoviť radiátor, v podstate všetky jeho pohľadové časti je možné vymeniť, a to veľmi jednoducho. Ženy, nebojte sa, zvládnete to aj samé doma. Montážny set. To ženy aj niektorí chlapi. Ako som spomínal, pozostáva teraz z montážneho setu hladkej čelnej dosky, montážneho príslušenstva a je možné dodať aj teda bočné plochy. Čiže je možné si radiátor zrenovovať, ak sa mi podpísal zub času, alebo dokonca je možné riešiť aj teda, ak sa človek rozhodne, že by rád mal radiátor v inej farbe, taktiež možné veľmi jednoducho riešiteľné. Super. To je krytý na Nokiu, kedy si vymeníš. Presne tak. Spoločnosť Corrado teda okrem klasických radiátorov a aj kúpeľňových radiátorov má aj podlahové a stenové konvektory, to sme sa trošku dotkli pri tých Francúzoch. Neviem, či tam ešte treba niečo doplniť. Možno opravím, áno. Podlahové stenové konvektory, ak berieme podlahové konvektory, ako teda Mirka spomínala, má teda problém s francúzskou presklenou stenou, tak to bol nápad. Ponúkli sme niekoľko riešení. Je to možné riešiť teda podlahovým konvektorom, ktorý tiež krásne je zabudovaný v podlahe vo viacerých dizajnových variáciách, či už mriežka takého odtieňu, prípadne v RAL vzorkovníku, ako som spomínal, zabezpečenie toho tepelnej clony alebo tepelné bariéry medzi samotným presklením a vnútorným priestorom. Ja mám takú otázočku, že keď už to mám nejakým spôsobom vyriešené, alebo teda má to niekto už vyriešené, je toto vhodná inštalácia aj pri rekonštrukcii? Že to je asi trošku náročnejšie už potom tá inštalácia do tej podlahy, či nie? Musíme urobiť otvor v podlahe, ak chceme riešiť podlahový konvektor. Ak nechceme robiť otvor v podlahe, prípadne už na to jestvujúci stav z nejakého dôvodu nemožňuje, tak môžeme použiť vykurovacie telesa nízkej stavebnej výšky. Pri telesách Radic začíname pri 20 cm. Alebo prípadne môžeme použiť vykurovacie lavice Coraline, ktoré majú nízku stavebnú výšku. Začíname na 9 cm. Ja by som sa chcela spýtať, alebo chcela by som nejakým spôsobom zistiť, či sa tým dá aj chladiť. Čistou náhodou, viem, že je to
radiátor? Je to radiátor s nútenou konvekciou a poteším ťa, odpoveď na tú otázku je áno, dá sa im aj chladiť. V prípade, že teplným zdrojom, na ktorom funguje Radic V-Power, je teplné čerpadlo. V prípade jeho reverzného zapnutia na reverzný chod vytvárame teda aj chladiace médium. Ak to je na 17 stupňov, tak vieme týmto radiátorom nepoužijem výraz chladiť, ale použijem výraz dochladzovať. No ale dobre, to je pri teplnom čerpadle a pri plynovom kotli? Tak to už možno nie. Už možno nie. Čiže ventilátor. Neviem si zapnúť len tak ventilátorček. Čo sa týka montáže a inštalácie, tak ľudia, čo pozerajú a sú takí svojpomocní, tak vedia to nainštalovať sami, alebo treba na to odborníka? Doporučujem odborníka. Pre vyslovené napojenie telies Radic, ich umiestnenie na stenu, správne zapojenie na vykurovaciu sústavu doporučujeme montáž odborníkom, ale ak máme teleso V-Power, tak montážny set, ako som spomínal, ktorý pozostáva z hladkej čelnej dosky, ventilátorové sekcie, tak to úplne v pohode zvládne aj laik. Nie je potrebná montáž odborníkom. Je to koncipované tak, aby to zvládol takmer každý. Super. Zaujímavé. To potom netreba žiadne revízne správy, nič, proste to človek môže doma zapojiť sám? Áno, človek to môže doma zapojiť sám. Wow. Ak hovoríme teda o systéme Radic V-Power, ja som ešte zabudol spomenúť v súvislosti s týmto telesom jednu veľmi dôležitú vec. My tu máme komplet teleso, ako ho vidíme, hej? Ale vieme mať aj montážny set, ktorý pozostáva teraz z hladkej čelnej dosky, ako ho tu vidíme, ventilátorového setu a ošetriť týmto setom už jestvujúce teleso. A takto si vlastne výrazným spôsobom zvýšiť jeho výkon. Je to predovšetkým pre tie prípady, ak teda užívateľ zmení teplný zdroj, prejde z plynového kotla na povedzme teplné čerpadlo, alebo teda prejde z teplného zdroja, ktorý fungoval na vyššom teplnom spáde, na teplný zdroj, ktorý funguje na nižšom teplnom spáde. Bez potreby zmeny radiátorov si vie pomôcť týmto riešením, to znamená inštaláciou V-Power setu na jestvujúce teleso. Táto časť bude veľmi zaujímavá, pretože ja sa podľa mňa každých 5 minút tvárim, že wow. Zostriame ich Darielsko z tvojich výrazov. Ak niekto potrebuje čísla, niektorí bez nich nevedia žiť, tak je to vlastne nárast výkonu sa pohybuje od 25 do 60%. Dobre, tak ak nemáš žiadnu otázku na záver, klasického frajera na záver, tak ja by som sa veľmi pekne poďakovala za obšírne vysvetlenie tejto novej témy. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme. Bolo to super. Tešíme sa, že sme sa zase niečo nové dozvedeli. A samozrejme všetky dodatočné informácie nájdete aj na webe www.corrado.sk. A ak by ste sa chceli dozvedieť nejaké informácie aj o nás dvoch, tak máme Instagram aj Facebook. A pokiaľ máte nejaké otázky, môžete kľudne písať na ženy-o-technike@klimaport.sk. Alebo na náš Instagram Ženy o technike. Vidíme sa na budúce, tešíme sa na vás. Ahojte.